Naše hádzanárky sa po týždni opäť predstavili doma. V 23. kole MOL ligy čelili Písku, po vyrovnanom úvode mu podľahli 15-28. Od úvodu sezóny uzatvárame tabuľku najlepšej československej hádzanárskej ligy žien, no v úvode sme dokázali s Pískom držať krok. Gólový účet stretnutia otvorila v 38. sekunde Žitňanová. Napriek tomu, že na začiatku 3. minúty hostujúca Merglová upravovala na 1-2, Češkán sa v nasledujúcich chvíľach nepodarilo gólovo odskočiť. Ešte v polovici 15. minúty Hanna Galková znižovala zo 7. na 6-7, až od tohto momentu sa prejavila sila súperiek. Tie nám za 4 minúty zasadili 4 údery, čím si vybudovali kľúčový náskok. Na polčasovú prestávku odchádzali družstva za stavu 9-15, po zmene strán triafali častejšie do čierneho hádzanárky Písku. Do 49. minúty si vypracovali 13-gólové vedenie, keď Hauserová prepisovala skóre na 12-25. Záverečná 10 minútovka mala vyrovnaný priebeh, 9 sekúnd pred záverečným hvízdom domáca Hanna Galková uzavrela výsledok na konečných 15-28. My sme dnešný zápas mali trošku komplikovaný, pretože dorastenky popoludní odohrali veľmi ťažký dorastenecký ligový zápas v Šali a bolo to trošku aj vidieť, na nich boli unavené. Museli sme častejšie striedať, tak v tom zápase sa vytratila trošku taká súhra tými častými striedaniami. Ja si myslím, že v tom prvom poločase to bolo vcelku slušné. Škoda nepremenených dvoch sedmičiek, Trháku. Mohol ten poločas byť úplne vyrovnaný a v druhom už bolo vidieť, že sme odišli kondične. Do konca základnej časti MOL ligy zostáva odohrať 3 kola. Zverenkyne Richarda Makíša sa už nemôžu odlepiť z posledného miesta v tabulke, preto chcú zbierať skúsenosti. Ja už som minule povedal, že pripravujeme sa už na budúcu sezónu a musíme to s odsťou dohrať a dúfam, že v tých zápasoch trojzvyšných si neurobíme hambu a čaká nás ešte aj slovenský pohár semifinále Bardejove s Michalovcami. Tak dúfam, že baby budú zdravé a pôjdeme tam aspoň v takej zostave, jak sme tu dnes boli. V závere základnej časti nečaká naše hádzanárky nič jednoduché. Najskôr sa predstavia u najlepšieho týmu súťaže v Moste, následne privítajú doma Slaviu Praha a záverečnú bodku spravia zápasom proti Dunajskej Strede.